Prvá na kraji, per. Filip, tak primeriavanie, skúšame. Ja, my to máme hoku. Tak ono to ide ako kedy. Niekedy to je 10 požiarov, niekedy ani jeden. To je denne, či mesačne, či ročne? Ročne. Také drobnosti, čo sa smetie, to sa tak neráta. Ale aj tak... Aj to treba uhaciť. Aj to. Požiarpie, vypalovanie, porastov. Filip, ďakia. No, Filip, takýto servis nemáš ani doma. Bundu. Bunda je nehorláva. No vieš, už tieto už aj horláve sú, ale ináč by mal, keď sú nové, sú impregnované, tak vydržia určitú teplotu. Vyskúšame. Vystaň. Kokso, keby teraz zavolíš zásah, čo robíme? No ideme. Vídeš, utekám aj, ja? No jasne. To ľudí si dáme do môžu. Tie sú dobré. A gáte dávate na to? Bude, na to. Lepšie, keď to má. Tak už je chlap. 22, čo chceš pomaly? 22? Ideme hľadať na pivo pomaly. Najvyšší čas. Zahasiť smet. Tak. Ideš do toho. Už na netlačí na tom. Zamrzieme, tak dúfam, že nie. Nič netlačí, ani nič. No tak, treba do gombíky na jeden hore pustiť, ten si pustí. A ty po tým, no. Oznám. Ja, ale Filip ani nevidno, musím si trošku vyhnúť to. A pozri prosím ťa na mňa. Jak to, že to nehrdzá, vie? No to... Není železo. Ako každé dieťa som sa pri zvuku húkačky veľmi tešil. A už som len pozeral, čo sa deje. Ešte ako decko neuvedomujúci, že môže ísť vážnu vec. Potom, keď som chodil na základnú školu, tak sme mali vedľa požiarnický dvor, čo bolo tiež úžasné sledovať, ako chlapi s veľkými bremenami behajú a štverajú sa, lietajú. To neuberiteľné, lebo potom som si začal uvedomať, že si to si vyžaduje veľkú fyzickú, podľa mňa, ešte aj psychickú kondíciu. Pretože behnúť niekde do ohňa, veď stačí, keď si špekáčku opekáte, chytíte trošku teplejšie, je veľmi znervozne vždy. Teraz utekať niekde do ohňa naozaj, kde to už asi je trošku väčšie teplo a celý sa tam ponoriť, prípadne sa snažiť niekoho zachrániť, to je úžasné. No a potom, čo je strašne obdivuhodné, byť stále v nasadení, lebo zachraňovať a ešte k tomu ľudský život, to je asi krásne poslanie a obdivuhodné a myslím, že je veľmi málo ľudí, ktorí dokážu toto proste byť v strehu asi na sviatky, na narodeniny, na zábavu, proste byť pripravený vyraziť a veľký obdiv k týmto pánom prechovávam, lebo sám, hoci čo sa týka takého fyzičného, by som si to možno vyskúšal, teda pobehať a nosiť a striekať a rýchlo, ale robiť to celý život, to je podľa mňa normálne taký, ako by som zval, taký celibát, niečo jak mníši možno. Takže klobúk dolu, páni požiarníci. Pardon, páni hasiči, to som sa dnes naučil, že nie požiarníci, ale hasiči. Tak.